Rejujem zase. Dobre. Takže Vicky, Nela, Niko a Zoe sú na prvom mieste. A Nina, nebojte sa. Nela, Noemi, Gabika, Paula sú na druhom mieste. Takže teraz ideme na chlapcov. Ešte som bola. Na treťom mieste podľa výzoru je akože by som ich dala na druhé miesto, takže dám na druhé miesto. Takže Natália a Elison sú tiež na druhom mieste. No na treťom mieste je Jakub, aj Andrea a Robo. Na štvrtom mieste je Tomáš, aj Daniel. Prepáč Tomáš, keď to vidíš. Potom na ďalšom mieste je Pišta, aka Stepan. A na poslednom úplne mieste je Gio, Bunny, ten, ktorý ma nemá rád. Sice ani ja ho nemám rada, keďže nie sme už dlho spolu. Ani sme, akože, boli sme, ale už nie sme. Takže ja. Aj takže tak. Tak, tu máte môj list. Užite si ho. A zatiaľ sa uvidíme možno. Ráno, neviem kedy, keďže sa neučíme. Tak uvidíme sa v parku možno. No, nie v parku, ale v triede. Čaute.